Ahojte, dnešné video bude o dresoch. O dresoch hráčov, proti ktorým som hrával. Vy sami ste mi napísali, aby sme urobili aj takéto video. Tak som pripravil nejaké dresy, o ktorých sa porozprávame. A ku každému dresu máme aj nejakú príhodu alebo nejakú udalosť. Poďme na tie dresy. Dobre, loptu už nepotrebujem. A tu v tejto skrini máme presne tie dresy, ktoré som si pre vás pripravil. Prvý dres, ktorý chcem ukázať, je dres vicemajstra sveta, chorvátskeho reprezentanta, ktorý hrával za Manchester City a s ktorým som strávil v Lokomotíve asi 5 rokov a spolu s týmto hráčom sme sa stali najlepšou stoperskou dvojicou práve v Lokomotíve Moskva. Je ním Vedran Čorluka, ktorý mi aj ten dres podpísal. A naozaj musím povedať, keď pozriem do tej histórie tých stoperov, tak myslím si, že Vedran Čorluka patril medzi najlepších stoperov v histórii chorvátskej reprezentácie a mne bolo naozaj čest, že som mohol hrať práve s ním. Samozrejme, boli tam aj iní stopery, môžeme rozprávať o Martinovi Škrtelovi, na ktorého nedám dopustiť. S ním som odohral najviac zápasov, ale musím povedať práve aj o Vedranovi, že bolo radosť s ním hrať. Bol to hráč, ktorý bol strašne inteligentný, hráč, ktorý presne vedel, čo urobím, aj čo neurobím. Keď urobím chybu, čo bolo asi väčšia pravdepodobnosť. Ale naozaj, Vedranovi ďakujem za strašne veľa zápasov, ktorý som s ním odohral. Ďalší dres, ktorý vám chcem ukázať, je ešte z éry Artmedie Petršalky. Ale začnem možno nie týmto dresom, ale začneme... Sekundu. Ešte ho neukážem. Keď Artmedia v roku 2005-2006 hrala Ligu majstrov, tak vtedy šokovala celú Európu v jednom zápase. Určite si dobre pamätáte ten zápas, keď Artmedia prehrávala v Porte 2-0 s úradujúcim majstrom Champions League z FC Porto. A vtedy Artmedia šokovala celú Európu. A keď si pamätáte na perfektnú prihrávku Jurana Halenára, asi takú prihrávku som ešte nevidel, keď vypojil celé mužstvo FC Porta. A posledný, ktorý chcel zabrániť gólu Jana Kozáka, bol práve tento hráč, Ricardo Quaresma. Hráč, portugalský reprezentant, vynikajúci hráč, hral aj v Barcelone. Takže toto je dres z toho zápasu. Aj keď bolo ťažké vyzliec Quaresmu z toho dresu, ale ja som povedal, že aj tak ho vyzliečiem, aj keby čo bolo, by som išiel za ním aj domov. A s Quaresmou sme sa potom ešte stretli aj počas kariéry, keď som hrával v Turecku, tak on vtedy hrával už za Bešiktáš, takže s Quaresmom mám trošku viac spomienok. A vám ešte ukážem aj ten dres, čo som získal, keď hral v Bešiktaši. Počkajte, to není on. Tu je. Tak tento dres je dres Quaresmy, keď už hrával v Bešiktaši. Vieme, že v Bešiktaši hrával aj náš slovenský reprezentant Filip Hološko. Takže na Quaresmu mám krásne spomienky, mám takéto dva dresy. A hovorím, som rád, hlavne tento si najviac cením, lebo my sme naozaj vtedy odohrali vynikajúci zápas a vďaka gólom Pica Petráša, Jana Kozaka a Balaža Borbero sme vyhrali vtedy v Porte 3-2 a musím povedať, že to je asi jeden z najkrajších štadiónov, na ktorom som hral. Ďalší dres, ktorý ukážem, je takisto z obdobia, keď sa naozaj Artmedie veľmi darilo. A je to dres jedného, myslím si, že v histórii asi najlepšieho, alebo patrí medzi najlepších útočníkov, brazilských útočníkov v histórii. A vtedy Artmedia prehrala 4-0. No a pozitívne z toho zápasu bolo práve to, že som si mohol vymeniť dres s týmto hráčom. A nie je ním nikto iný ako brazilský útočník Adriano. Adriano nám v tom zápase vtedy strelil hat-trick. No, dá sa povedať, že bol to taký kolotoč pre mňa. Nohy som mal, ako keby som mal vianočku.
No a presne ako vám ukazujem tento dres, tak takto som sa pozeral aj ja na ňo väčšinou zozadu. Na jeho meno, na jeho číslo. A hovorím, veľmi si ho cením, lebo Adriano už nehrá samozrejme, ale takýto dres alebo takúto pamiatku mám z toho zápasu. Jediné, čo ma mrzelo v tom zápase, že sme hrali na San Siro. Všetci sme sa tešili na atmosféru, vtedy Inter Milano mal zákaz, nemohli byť fanúšikovia na zápase a jediné, koho bolo počuť na zápase, bol samozrejme tréner Weiss, ktorý tam prišiel ohlasivky a bola mňa ozvenu tam počuť až dodnes. Ďalšie dva dresy, ktoré vám ukážem, sú z majstrovstiev sveta v roku 2010, keď sa Slovensko prebojovalo na majstrovstvá sveta do Juhoafrickej republiky. A ukážem vám tieto dva dresy. Na jeden dres mám krajšie spomienky, na druhý dres mám horšie spomienky. Prvý dres je dres vynikajúceho útočníka Van Persieho. To je dokonca aj dátum. Hralo sa vtedy 28. júna 2010. A vtedy sme s Holandiami prehrali. Si pamätám, keď mi Robben dal gól a Vlado Weiss mi asi 100-krát pred zápasom hovoril, že Robben má len jednu kľúčku donútra a striel, samozrejme. Dal donútra, vystrelil a bol z toho gól. Holandiania vtedy vyhrali, postupili až do finále a tam sa stretli so Španielmi, ale vo finále prehrali. Ale hovorím, určite mať takýto dres, takéhoto útočníka je naozaj pekná pamiatka. Ďalší dres, ktorý vám ukážem, je tiež z majstrovstiev. A určite si všetci dobre pamätáte, keď Slovensko zdolalo Talianov 3-2. Keď vtedy Kopunek tu sa vzal, urobil šprint a dal tretí gól a tým nám zabezpečil, že sme zdolali Talianov. Potom ju dostáva Kopunek, ktorý bol do 16-ky do veľkej šance. A Cannavaro, Fabio, my vtedy sme si vymenili dres. A vieme, že Fabio Cannavaro je aj držiteľ zlaté lopty. O to je to pre mňa cennejšie, lebo naozaj vtedy Cannavaro patril medzi top obrancov na svete a keď obranca získa zlatú loptu, tak to je naozaj veľká vec. Takýto dres mám od Cannavara. Ešte keď nadviažem potom trošku na tú Artmediu, tak vtedy Artmedia postupila do Ligy majstrov cez Partizan Belehrad a mne z toho zápasu zostal dres jedného útočníka, Radoniča. Aj keď možno pre mnohých je to neznáme meno, možno ani ja som nesledoval až tak jeho kariéru, ale práve si veľmi tento dres cením, lebo vtedy v penaltách som dal rozhodujúcu penaltu. Janko, daj ešte dohovor so Stevom Bennettom. Jurica, šiesta séria. Jurica dáva. 4-3. A teraz je obrovský tlak. Ďuro, čo by chytil a my sme vtedy postúpili do Ligy majstrov, tak k tomuto dresu sa naozaj viažú krásne spomienky a ja som rád, že mi zostala to aspoň taká pamiatka a naozaj vtedy Artmedia robila radosť všetkým a som rád, že v tom zápase, ináč k tomu zápasu sa ešte viaže jedna príhoda. Ja som sa asi týždeň alebo dva týždne predtým zranil v ligovom zápase. Neviem, či som mal výron. Takže ja som vtedy letel do Partizanu Belehrad, mal som barle, nohu som mal v sádre a chalani mi brali veci, hej, ktoré by som potreboval, kopačky a tak. No a keď sme doleteli, absolvoval som ešte taký ľahký tréning pred zápasom, ja to som ešte netrénoval s mužstvom. No a v deň zápasu mi doktor Pavlovič a doktor Penner tak opichali nohu, že som mal ako drevenú, proste ja som si vôbec necítil. A doktor hovorí, že neboj sa, Jano, že to bude dobre, že to uvidíš, to bude dobre. Ja som si celý zápas som si necítil nohu, takže aby ste vedeli, že v tom zápase som hral len s jednou nohou. Nádherný pohľad na Ďuricu, ktorý v šiestej sérii dal na 4-3. Brnovič nedal.
No a posledný dres, ktorý vám dneska ukážeme, je dres z majstrovstiev Európy vo Francúzsku, kde sme prvý zápas prehrali proti Walesu a v tom zápase som strašne okopával tohto hráča, Garetha Balea, ktorý už skončil aktívnu kariéru, ale tu, keď si pozriete na detail, tak tento dres má na sebe ešte dokonca aj špinu alebo z toho zápasu, lebo tento dres som ani nepral, lebo som si chcel, aby mi zostala pamiatka. No a s Garethom Balom naozaj sme zažívali pekné časy, alebo on asi ťažšie, lebo som ho strašne okopával. Keby mňa niekto tak okopával, tak si s tým dres určite nemením. A tiež si tento dres veľmi váži. Aj keď sme síce v tom zápase prehrali, ale neboli sme horšie mužstvo ako Wales. A nakoniec sme zo skupiny postúpili, ako viacerí z vás viete, ktorí nasledovali. Ďalší dres je o futbalovom repre... Peti, radšej to byť s mojimi dresmi. Odlož ich. Dobre, už nič, už som ich odložil. Ja už, dobre, ja viem, že sú to tvoje dresy. OK, prepáč. Dobrý deň, vítam u mňa expertku na futbalové témy. Moju dcéru, Ninku Ďuricovú. A ona je naozaj veľmi vzdelaná, čo sa týka futbalu. Že, Ninka, povedz. Nie. Ale no, tohto poznáš futbal, jak sa volá? Prso. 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 Dado prso. Nie, Dado prešo, ale Dado prso. Poznáš Cristiana Ronalda? Áno, určite. Áno. A poznáš aj Messiho? Áno. Uh-huh. A povedz mi, kto je lepší? Cristiano alebo Messi? Messi. Čo si povedala? Messi. Ty vieš, komu ja fandím? Messi. Mám ísť pre Varechu? Mám ísť pre Varechu? Messi. Pozor na to. Messi? Messi. Messi. OK, dobre, tak teraz prídu iné otázky, trošku tvrdšie. Aj. A koho by si chcela stretnúť? No takže, keby si ho mala stretnúť. Messiho. Zasa Messiho? Áno, to určite však. A prečo zatím Messi tak viac ľúbia ako Cristiano? Ľúbia takým. Taký je dobrý. Taký? Sa ti, áno. Mhm. Ach, no dobre, Messi, tak... Si lepší ako Cristiano? Nie si lepší? Podľa Ninky si. Ja mám zasa radšej trošku viac Cristiana, no ale dobre. Čo? Áno. Ja mám radšej Cristiana. Srdce mi naskočilo. Dobre, nevadí. Počujem, Ninka. Teraz ideme na také, keď dve mužstvá hrajú futbal, tak sú tam určité pravidlá v tom futbale. Uh-huh. A skús nám nejako opísať, čo znamená každé to slovo. Dobre, tak ja sa ťa opýtam, čo si myslíš, čo je offside? V tom zápase, keď sa hrá, tak je nejaká situácia offside. Offside? Čo to je? Vymysli si. Prestávka. Prestávka? Dobre, nevadí. A čo je rohový kop? Rohový kop? Týmto? Čiže? Rohový kop? S prstami? Rohový kop je s prstami. A ako oddychujú futbalisti po zápase? Čo si myslíš, že čo oni robia po zápase, keď odhrajú ťažký zápas? Po zápase idú domov. A tam sa zvali na gauč s pivom a zapnú si telku a pritom zaspia určite. Tak. A že Ninka sa nerozumie futbal, že ako žijú títo futbalisti? Ako sa správa podľa teba tréner, keď jeho mužstvo dostane gól? Čo robí na lavičke? Kričí, vy ste najlepší tým na svete a tak. Počkaj, keď dostanú gól, keď prehrávajú, najprv dáme. Čo si myslíš, čo? To je hrozné, to, jak som ich naučil, taký... To, jak som ich vytrénoval, to je všetko moja chyba, ojojoj. Teraz, čo si myslíš, že čo robí tréner, keď dajú gól, že keď sa radujú? Vtedy čo robí tréner? To bol super, vy ste ten najlepší tým na svete, vy určite vyhráte aj
majstrovstva sveta aj taký môžem taký. A myslíš, že a keď po zápase, keď napríklad tiež prehrajú, myslíš, že im čistí žalúdok? Jak to myslíš? No, že proste, že ich proste povie, zle ste hrali, to. No určite. Určite, že? Určite. No jasné. A keď vyhrajú, tak zasa... A nie, že to nevadí, vy moji miláčikovia. Áno, tak to hovorí miláčikovia. Nie, to by to nie. To nie? To nie. A počujeme, ty s tenisom, ty hráš tenis, čo by si chcela dokázať v tenise? Nič. Nič, dobre. A nechcela by si vyhrať nejaký Wimbledon? Tak ja som sa tešil, že keď vyrastieš, že pôjdeme na Wimbledon, že pozrieme si ťa... Ale keď budem mať 15-16 rokov, tak sa to zmení. Tak sa to zmení? Tak sa to zlomí, že? Mhm. Hej. Tak kliadba sa zlomí. Kliadba sa zlomí. Počujem, Aninka. Mám na teba teraz takú prosbu. Neboj sa. Jakú zase jedenásku? Nebudeš kopať. Len nebudeš kopať jedenásky, neboj sa teraz. Ale ty musíš vybrať 11 hráčov aj trénera. Branka. Môžem hovoriť? Jasné. Ronaldo. Ronaldo je brankár. Dobre. Kto je ľavý obranca? Čo je ľavý obranca? No to je, jak sme sa bavili, že tá obrancovia, čo sú, čo zabraňujú gólom, tak to vlastne sú štyria. Jaj, no tak by som Messi, dobre bráni. Čiže Messi je tiež v obrane. Messi. Ďalej. Modrič. Modrič. Však ty poznáš futbalistov, ty ďalej. Mbappé. Ďalej, ešte jedného do obrany potrebujeme. Nejakú. Ešte jedného? Fluffyho tam dajme. Dáme tam Fluffyho. Ty. Ja, no, vidíš, super. Ja som bol obranca, takže ja. Dobre, že Ďurica. Teraz potrebujeme štyroch tých strednopoliarov. Zase štyroch? No, jasné. Bože môj, čak mňa už ani jeden nenapadá, ale viem. Možno bude aj deti? Jasné, hoci kto? Kto ťa napadne? Alex. Alex? Ako Alex z oného z Madagaskaru? Max. Môj Alex, môj spolužiaci. Dobre, Alex, Max. Alex z Maty. Maty. To sú tvoji spolužiaci. On je Matty alebo Maty? Matoto. Dve I, hej, dobre. A ešte jedného? Nie, dve to. Ja dal som Matty. Dobre, potom ešte Noah. Noah. Čiže toto sú strednopoliari zo školy, kde chodíš. Dobre. Zaujímavá jedenáska, musím pravdu povedať, lebo obranu máme. Ronaldo, obranka Ronaldo, ľavý obranca Messi, Modrič, Mbappé, Ďurica. Veľmi rád by som sa ocitol v tejto jedenáske. A ešte ideme, Ninuš, na dvoch útočníkov. Len dve mena. Ešte, že len dve. Áno. Dvoch. Neviem. Už by ma nič také, že nenapadlo. Prso! Dáme tam prso. Nemiral? Nemiral? Dáme Nemirala. Neymar. Ale dáme Nemirala. Nemiral. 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 Nemiral, taký rád. Neymar. No, Neymara poznám. No, vidíš. Už ma to nenapadlo. No, Neymara poznáš, jasné. No a trénera daj. Ale trénera... Netuším. Však to je tvoja jedenáska? Čo? Tak ty buď trénerom tejto jedenásky. OK. Takže tréner je Ninka Ďuricová. Ninka Ďuricová. Si. No akože musím pravdu povedať, že branka Ronaldo, Messi, Modrič, Mbappé, Ďurica, obrana, Alex, Max, Maty a Noah. A vpredu prso. A jak si povedal Neymar? Nemiral. Nemiral. Alias Neymar. Ty sa nezdáš, ale ty o futbale vieš veľa. Pozri, koľko mien ty vieš, pozri, ty tam všetkých tých futbalistov poznáš. No ale teraz nám ešte vieš, čo musíš ukázať. Čo? Ako sa teší Ronaldo a Mbappé z gólu. Ukážeš nám to? Aha. Ukážeš? Hej. Tak ukáž nám to, lebo ja by som... Ale koho mám dať prvého? Koho chceš dať prvého? Ronalda. Ronalda? 3, 2, 1.
Super. A teraz nám ukáž Mbappého. On robí nejaký zvuk alebo nie? Nie, on robí nič. No, poď, postav sa. A ideme. 3, 2, 1. Mbappé. Yeah, super. A ešte nejaké, nevieš nejaké? Ty vieš, že také nejaké... Jaké? Také, jak sa tak tešia. Neymar sa takto teší. Urobíš Neymara ešte? Takto? Či Nemirala? Hej. Tak robí Neymar? Nemiral. Nemiral má nové meno. Ach jaj. Ach jaj. Ne! Čo robím? Ajaj. Ty si Messi, ideš do brány. Môžeš vystreliť. Daj si si vlastný gól. Nie, nie, nie. Ty... Už som si dal vlastné góly. Pozoruhnite. A čo si myslíš, ktoré musto je lepšie? Real Madrid alebo Barcelona? Barcelona, uhnite. Barcelona, počujem, a ty si ma dneska, ako ty ma prekvapuješ. Ty o Barcelone. Na bok. Prečo si nestrieľa? Ja neviem, ja tam na tom nemám prst. No, tak mala si strieľať však. No, a tyže za Barcelona, hej, čiže teraz si Messi je lepšie ako Ronaldo a Cristia a Barcelona je lepšie ako ona, hej? No, bram, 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 bram. Nie. 1-0. Ajaj, ale kde ma ide? Na druhú stranu ideš. A vystrel. Už? Môžeš, jasné. No, vidíš, nemusí sa báť. Už keď si tam na 16-ke vystrel a zase máš rohový kop. Máš. Prestaň. Však nejdem. A vystrel. No! Bravo, Messi, pozri, tvoj Messi dal gól. Pozri, ak sa teší. No, vidíš. Pozor, uhnite. Ja som ti povedal, že ideš rýchlo. Uhnite, prichádza víťaz. A vystrel. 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 Ty, čo si trafila? Ale nie, to bola slabá strela, slabá prihrávka. Á, už si objavila rýchlosť. Mňa to nezaujíma, akože, že... Vystrel. A čo malo znamenať? Chceš dneska dostať jesť? No jasné. Môj našiel. Môj brankár je dobrý. Okay. Ty, čo ten brankár ti chytil? To není možné! To není možné! Ty za... Prečo? Ojoj. Dobre, to bolo fus. To čo ten brankár robí? Môj brankár je silný, to nie. To je. No, pome Real, pome, dajme gól. Pozri na ňo. Čo robíš? To už je koniec zápasu! Ešte rýchlo skúsim s tým niečo urobiť. X-ko. X-ko. Nie, som myslel, že získam tú lopku. Inka. Gratulujem. Ruku na to. Barcelona vyhrala, Real Madrid prehral. Nevadí. No, Ninka, ďakujem ti, že si prijala pozvanie do tohto nášho, do môjho podcastu. Dúfam, že ešte na budúce prídeš a že sa porozprávame. Ďakujem. Bola si úplne úžasný hosť.